Vážené dámy, vážení páni, vítajte na tlačovej konferencii Ľudovej strany Naše Slovensko pripravovanej novele zákona. Cieľom predmetnej novely, ktorú predkladáme na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, je zatraktívniť pre podnikateľské prostredie nákup vozidiel využívajúcich alternatívny pohon a zatraktívniť aj prerábku súčasných konvenčných spaľovacích motorov na takýto alternatívny pohon, čo sa týka pohonu LPG, CNG, poprípade LNG. Ako isto viete, v septembri v roku 2015 prešla svetom kauza tzv. Dieselgate, kedy sa zistilo, že jedna automobilka používala software, ktorý ovplyvňoval výsledky emisných testov svojich automobilov. Po týchto testoch alebo po tejto kauze prepukli ďalšie a zistilo sa, že to nie je problém len jednej automobilky, ale viacerých automobiliek. Prešlo sa na novú metodiku testovania emisí a zistilo sa, že s emisiami to tak ružové nie je, ako by malo byť. Z praktického hľadiska najefektívnejšie a teda najekologickejšie palivá v súčasnosti vychádzajú LPG a CNG. Pre porovnanie medzi naftovými motormi benzínovými a poprípade LPG a CNG môžeme vidieť, že naftové motory a benzínové produkujú pevné sadze, LPG motory, alebo respektíve motory prestavené na takéto palivo, tieto sadze neprodukujú. Takisto je to aj s plynmi CO, ktoré sú zdraviu škodlivé, kde naftové motory v rámci emisnej normy Euro 5 alebo Euro 6 produkujú 0,5 gramu na 1 km, benzínové 1 gram, motory na LPG produkujú 0,80 gramu. Produkcia NOx, čo je v podstate skleníkový plyn, je takisto veľmi výrazne nízka oproti konvenčným spaľovacím motorom. Celkovo motory LPG a CNG majú pre ekologické prostredie veľmi výrazný vplyv, spotrebujú menej CO a respektíve vyprodukujú menej CO2. Bežne sa tá hranica pohybuje na nejakých 20-30%. Musíme si uvedomiť, že priemerné vozidlo za svoju priemernú životnosť vyprodukuje až 24 tón CO2. V prípade ušetrenia, keby sa prerobia takéto motory na LPG a CNG, tak to vychádza veľmi, veľmi výhodne. A veľmi ekologicky priaznivo pre životné prostredie, ktoré máme jedno a veľmi dobre vieme, že životné prostredie sa len tak za pár rokov obmedniť nedá, pokiaľ si neuvedomíme, ako s ním hospodárime. Viac sa k tejto téme vyjadrí kolega Martin Belusky. Ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni. Kolega Kečkež uvidel niekoľko technických parametrov a dôvodov, prečo súčasne tie klasické motory, teda na benzín a diesel, nie sú veľmi dobré pre životné prostredie. Sú tu aj iné argumenty, napríklad Európska únia si určila za cieľ, že do roku 2020 bude každé jedno vozidlo vypúšťať najviac 95 gramov CO2 na kilometer, ale podľa analýzy, ktorú vykonala Európska environmentálna agentúra v roku 2016, tak vtedy priemerná hodnota produkovaného CO2 na Slovensku dosiahla 124,8 gramov na kilometer. Zároveň Slovensko prislúbilo, že do roku 2020 bude jazdiť minimálne 10% vozidiel na alternatívne paliva. Vzhľadom na to, že v roku 2016 to bolo 2,1%, tak už teraz vieme, že tento cieľ, pokiaľ sa niečo nezmení, nebude možné splniť. Preto sme sa rozhodli prísť do Národnej rady Slovenskej republiky s návrhom novely zákona, ktorá má za cieľ zatraktívniť tieto pohony. Navrhujeme jednak určité zmeny pre právnické osoby, pre podnikateľov a takisto navrhujeme zmeny pre fyzické osoby. U tých právnických osôb, u tých podnikateľov navrhujeme, aby vozidlá, ktoré jazdia na LPG, CNG a LNG alebo využívajú iné alternatívne palivo ako spôsob pohonu, boli oslobodené od dane z motorových vozidiel. To znamená, že prerábka existujúcich benzínových vozidiel sa stane pre podnikateľské subjekty ekonomicky zaujímavá, ako aj z hľadiska znižovania nákladov na prevádzku vozidiel a takisto aj z hľadiska znižovania vyprodukovaných emisí. Pri fyzických osobách navrhujeme aktualizovať zákon o environmentálnom fonde, ktorý už v súčasnosti podporuje z rôznych dotačných schém nákup vozidiel s alternatívnym pohonom, hlavne pre mesta, obce a vyššie územné celky.
My navrhujeme tento zákon zmeniť tak, aby aj fyzické osoby mohli požiadať o dotáciu pri nákupe, respektíve pri prerábke vozidiel na CNG a LPG, tak, aby táto dotácia bola narokovateľná, to znamená, že každý, kto vykoná túto zmenu, musí od štátu dostať prostredníctvom environmentálneho fondu dotáciu vo výške 500 eur. Týmto spôsobom si myslíme, že namotivujeme veľkú skupinu obyvateľstva aj podnikateľského prostredia, aby začali viacej využívať to alternatívne pohony. A myslíme si, že sa týmto spôsobom dokážeme priblížiť k tomu slúbenému cieľu a zároveň sa nám podarí lepším spôsobom chrániť životné prostredie. V prípade nejakých otázok sme pripravení odpovedať. Ja by som sa opýtal Martin Kalužák, RTVS Rádio Žurnál. V podstate vláda minulý týždeň na rokovaní schválila určité opatrenia ohľadom podpory elektromobility a elektromobilov na Slovensku. Ak by sa niečo dostalo do parlamentu, tak boli by ste prípadne ochotní niečo podporiť? Aj teda, poviem to tak, že z vládnej kuchyne alebo z koaličnej kuchyne? My sme ochotní čokoľvek z koalície podporiť, čo bude mať zmysel. Presne to znenie zákona sme ešte nevideli, ale ak to bude smerovať k tomu, čomu smerujeme my týmto zákonom, tak určite sme ochotní to podporiť. Ja som si nezapol ten mikrofón, prepáčte. Môžem ešte jednu otázku? Môžete bez mikrofónu. Len tá by bola k inej téme. Pán predseda Danko dal rozhovor pre, tuším, že SITU, kde povedal to, že plánuje alebo dá návrh na obmedzenie poslaneckej imunity. On vyslovene mieril na vás. Hovoril vlastne aj to, že vaša strana je nejakým nebezpečenstvom pre spoločnosť, ak si to dobre pamätám. Aký je možno váš komentár k tomuto? Ako na to reagujete? Všeobecne môžem povedať, že naša strana je za to, aby poslanci tých takých tých rôznych imunít a tých rôznych vecí mali čo najmenej. Čiže ak sa bavíme všeobecne, tak sme ochotní samozrejme podporiť aj nejaké obmedzenie nejakej imunity na výroky, ale otázne je potom samozrejme to, kto bude posudzovať tie výroky, ktoré už nebudú chránené imunitou a na aké výroky sa to bude potom nejaké disciplinárne konanie vzťahovať. Čiže tam jedna je A a druhá je potom vec je B, ktoré musíme tiež posúdiť a uvidíme, či to bude v tom návrhu tiež obsiahnuté a podľa toho sa rozhodneme. A ešte jedna otázka záverečná. Pokiaľ si dobre pamätám, tak vaša strana nedávala nejaké vyhlásenie 21. augustu. Teraz ide ďalší štátny, teda ide štátny sviatok 29. august, výročie SMP. Vy ste v minulosti mali rôzne kontroverzné vyhlásenia k povstaniu. Možno ak by ste skomentovali, dáte tento rok nejaké vyhlásenie, stále vnímate povstanie tak ako v minulosti? Alebo sa niečo zmenilo? Vyhlásenie 21. augustu sme dávali, to je na stránke zverejnené. Čo sa týka výročia SMP, to vám neviem povedať, ale dnes máme predsedníctvo večer, takže uvidíme, ako sa rozhodneme, či sa budeme k tomu alebo nebudeme vyjadrovať. Ďakujem. Dobre, ďakujem aj ja. Dovidenia.